Dnes si ukážeme, akým spôsobom nastaviť na obrazovku zástupcu programu, aby sme nemuseli program otvárať zdĺhavým spôsobom cez ponuku Štart. Otvoríme panel Štart, pohľadáme program Microsoft Word. Niekedy je nastavený už takto s ikonkou v prvej ponuke, niekedy musíme hľadať cez všetky programy. Pravým tlačítkom myšky zatlačím na ikonke Wordu a potiahnem, držím pravé tlačítko a ťahám na obrazovku mimo tohto panelu. Tlačítko pustím, program sa ma pýta, či chcem vytvoriť odkaz tu. Niekedy tam býva bohatšia ponuka, kopírovať ikonku, premiestniť ikonku, vytvoriť odkaz. Ja mám teraz iba jednoduchú ponuku vytvoriť odkaz, tu kliknem, ľavým tlačítkom potvrdím. Na ploche sa vytvoril zástupca programu Word. Poznám to podľa toho, že ikonka Wordu má v ľavom dolnom rohu maličkú modrú šípku. Ikonka má názov Microsoft Word 2010/2, pretože už predtým som zástupcu na ploche vytváral. Túto ikonku premenujem, aby nebola zbytočne dlhá, kliknem jedenkrát, označí sa text, to, čo tam nepotrebujem, môžem vymazať, označím a dám delete, označím prebytočný text a dám delete. Zostal názov iba Word 2010.